Dobrý deň. V najbližších minútach ideme spolu opäť cestovať. V dnešnom dieli štúdia Teatry za hranicami sa pozrieme do Strednej Ameriky. O tom najlepšom, čo ponúka Mexiko, nám povedia sprievodkynia z cestovnej kancelárie Satur Lucia Kulfasová a cestovateľ Zdeno Jogi. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Dobrý deň. Keď sa povie Mexiko, tak väčšina ľudí si predstaví krásne pláže, chutné jedlá, tacos, tekilu. Myslím, že môžeme povedať, že medzi Slovakmi je táto destinácia čoraz obľúbenejšia. Čím to podľa vás je? Čím Mexiko láka turistov? Tak iste, Mexiko je veľmi atraktívna krajina, je veľmi rozmanitá. Pre mňa osobne Mexiko je veľmi farebné, veľmi, veľmi členité, fascinujúce. Ponúka mnohé nádherné starobylé pamiatky, ktoré už od nepamäti niekoľko stoviek rokov fascinujú cestovateľov, pre tie samozrejme tam aj prichádzajú, či už sú to majské alebo aztécké pamiatky, ktoré sa tam dodnes zachovali, alebo či je to nádherná príroda na východnom brehu alebo na západnom brehu, no a samozrejme aj spomínané nádherné pláže. A hlavne v oblasti teda Mexického zálivu, Yucatánu, tam sú prekrásne pláže, výborné kúpanie. Je to slnečná krajina, veľmi farebná, pestrá, mimoriadne dobrí ľudia sú tam. Tak určite má čo ponúknuť. Čo vás, Zdeno, priviedlo do Mexika? Mňa prvýkrát do Mexika priviedla joga. Sme s mojim učiteľom jogy. Sme tam cestovali, mali sme tam nejaké jogy a ten prvýkrát som precestoval vlastne celé pacifické, alebo takmer celé pacifické pobrežie a vlastne ten prvý kontakt s Mexikom bol tak úžasný, že som sa do Mexika zamiloval. Vy ste teda v Mexiku boli niekoľkokrát a ktoré presne časti ste tam videli a precestovali? Áno, bol som niekoľkokrát, pretože keď sa chystám na výlet, tak to Mexiko ma vždy tak pritiahne a idem tam. A ako som spomínal, tak boli sme ten okolo Pacifiku a potom som precestoval ešte Yucatán, taký okruh. A posledný krát, keď sme boli, tak sme cestovali z Mexico City vnútrozemím, vlastne po pamiatkách, po prírode, po mestečkách, po mestách a skončili sme vlastne na tých spomínaných úžasných plážach, ktoré Mexiko ponúka. Keď si zoberieme rozlohu Mexika, tak vidíme, že Mexiko je naozaj veľmi veľká krajina. Čo ale odporúčate na takú prvú návštevu? Určite sa nedá všetko stihnúť na jedenkrát? Áno, isté, nedá sa to stihnúť, pretože Mexiko má rozlohu skoro 2 milióny kilometrov štvorcových. Ale určite za zmienku stojí Mexico City, ktoré je teda hlavným mestom. A ja by som možno začala Yucatánom, prísť na Yucatán, priletieť do Cancúnu a odtiaľ vykonať zaujímavé výlety na poznanie tej majskej kultúry, ktorá na tom Yucatánskom polostrove bola veľmi rozšírená. Jedna z tých najznámejších pamiatok, ktorá sa tam nachádza, je prekrásna Chichen Itza, nádherná majská architektúra, kde sa nachádza pyramída Kukulkána alebo Quetzalcoatla, kde sa nachádza dom bojovníkov, kde sa nachádza observatórium, kde sa nachádza jedno z najväčších ihrísk, kde sa hrávala loptová hra. Ale nie je to len Chichen Itza, ktorá sa nachádza na Yucatáne, ale nachádza sa tam ďalšie majské stredisko, napríklad Uxmal, to je prekrásne stredisko, kde máme možnosť vidieť zas iný typ pyramíd, ktoré sa stavali, ktoré Majovia postavili. Je to takzvaná čarodejníková pyramída, nachádza sa tam palác guvernéra alebo palác korytnačiek, kde sú prekrásne reliefy zdobené napríklad tými korytnačkami alebo rôznym druhom vtáctva. Často znázorňovali v reliefoch aj Šaka. Je to boh, ktorý bol bohom dažďa a pre neho vykonávali aj rôzne obrady, rôzne rituály. Bolo to prevažne v každom tom meste, pretože verili, že potrebujú ten dážď. A keďže tá majská kultúra sa odvíjala často od tej aj majskej mytológie a spomínaný tam je tento šak, takže pre neho sa vykonávali mnohé rituály. Okrem toho Uxmalu sa nachádzajú aj ďalšie miesta, ktoré stoja za zmienku, či už Tulum, ktorý bol ako jediné majské miesto postavené na brehoch pri pobreží, ale ďalej aj Labna napríklad, alebo Maipán, veľmi pekné miesto. Keby sme šli ešte ďalej na juh, tak sa dostaneme k veľmi peknému mestu Palenque. Tiež je to spojené s históriou Majov, ktorá sa datuje do obdobia už okolo 2000 pred našim letopočtom. A ešte by som určite za zmienku spomenula aj Mexico City, ktoré je teda dneska hlavným mestom, ale kedysi to bolo hlavné mesto Aztékov. A tam sa nachádzalo ich hlavné mesto. Bolo to
srdce tých Aztékov, Tenochtitlán. Ale keď sa sem dostávajú španielskí konkistádori na čele s Hernánom Cortésom, tak mesto vyplienili, zničili. A z tých trosiek tam bolo postavené nové hlavné mesto, ktoré má dnes viac ako 20 miliónov obyvateľov. Takže mesto je obrovské a určite stojí za zmienku ho vidieť. A vás, Zdeno, čo najviac očarilo v Mexiku? V Mexiku ma očarilo úplne všetko, ale najviac asi tí ľudia. Tí ľudia sú tak srdeční, milí, úžasní, ochotní, veselí, zlatí a samozrejme potom všetko aj to ostatné. Nádherné tie pamiatky, pyramídy, samozrejme príroda. Mexiko je tak obrovské, že od púšti až po dažďové pralesy, malé mestečka, indiánske osady, dedinky, až po spomínané Mexico City, ktoré je krásne, je stávané na štýl taký ten viedenský, krásne veľké bulváry, cesty a do toho pre peších, cyklistov, obrovské chodníky, fontány, celé je to pod palmami, nádherné miesto a ten kľud na to, že je to jedno z najväčších miest na svete, tak tam taký pokoj a kľud vládne, dokonca aj v tom Mexico City, ako vlastne všade v celom Mexiku, takže všetko ma tam očarilo. A v čom je tam tá atmosféra možno iná ako v Európe, keď spomínate tých ľudí, že sa vám veľmi páčili, keď to porovnáte? Ja si myslím, že ono to je niečo podobné, ako sa aj tu u nás deje v letnom období. Keď je viacej slnečka, tí ľudia sú takí veselší, milší, otvorení, tak oni tam majú stále teplo, slnečko a krásne. A možno preto sú stále takí milí, veľmi zlatí, ochotní. Tí ľudia sú naozaj úžasní. Ťažko, kto nezažil, ťažko sa to opisuje. V každom prípade treba ísť skúsiť. Na vlastnej koži. Na vlastnej koži. A nechať si dostatok času, pretože Mexiko je naozaj obrovská krajina. A dosť času na to, aby si človek užil a pozrel aspoň to najdôležitejšie, alebo aspoň kúsok toho Mexika. Ja tiež musím povedať, že sú veľmi ústretoví, veľmi priateľskí. Aj napriek tomu, že v tom vnútrozemí mnohí nerozprávajú po španielsky alebo po anglicky, tak aj napriek tomu sa snažia vypomôcť a ten ich úsmev, tá priateľskosť. Aj mnohé miesta sú veľmi chudobné, je tam, majú také skromnejšie podmienky alebo pomery životné, ale aj napriek tomu vidieť akúsi takú vyrovnanosť a naozaj to o Mexiku tak aj platí, že je také čarovné a farebné. My už sme teda viackrát spomínali aj tie krásne pláže. Mexiko sa často označuje za krajinu s tými najkrajšími plážami na svete. Môžete to z vlastnej skúsenosti teda potvrdiť a odporúčiť nám nejaké konkrétne? Isté áno. A hlavne tá oblasť na Jukatánskom polostrove. Ten Jukatánsky polostrov, on je veľmi úzky. Je to úzky pás, ktorý je vápencového podložia, ale vyniká krásnymi plážami od tej severnej časti, kde sa nachádza Cancún. To je letovisko, ktoré sa začalo budovať len v 70. rokoch minulého storočia, ale je tam nádherná pláž, ktorá sa tiahne 22 kilometrov, sú tam postavené krásne hotely, naozaj mnohé sú veľmi luxusné, vynikajúce kvality a čím ideme južnejšie, tak nachádzame ešte možno krajšie pláže, napríklad v oblasti Playa del Carmen alebo Puerto Morelos, alebo môžeme navštíviť aj ostrovy oproti Playa del Carmen sa nachádza ostrov Cozumel, nie je veľmi veľký, ale zase tam nájdeme aj vhodné na potápanie pre tých, ktorí sa radi potápajú, ktorí radi šnorchľujú, tak sú tam koralové útesy, alebo veľmi krásny aj ostrov Isla Mujeres. Nádherné pláže, má bielučký piesok a práve toto pobrežie, či už Cancún, alebo Puerto Morelos, alebo Playa del Carmen, bolo nedávno vyhlásené, že má najkrajšie pláže spolu aj teda s Kubou. Takže iste je to pravda. Klienti si veľmi užívajú nielen to more, tie krásne biele piesky, ale aj vynikajúce wellness služby majú. Dokonca sú takou predlohou aj pre ostatné krajiny tej Latinskej alebo Južnej Ameriky. Presne tak. Ja by som len doplnil, že ten Cancún je to obrovské rezorty tam z malej rybárskej dedinky urobili jedno z najväčších letovísk. Takže keď niekto má rád a vyhľadáva obrovské hotely a veľa ľudí, tak je to úplne super. A keď idete kúsok nižšie, keď niekto má radšej kľud a pohodu, menej ľudí,
tak napríklad taký Tulum, kde sú ekorezorty, žiadne veľké stavby, skôr malé chatky alebo maličké hotelíky, kľud, krásne pláže, palmy, je to tam úžasné. Ale ešte by som spomenul aj Pacifik. Samozrejme, Karibik je nádherný, ale Pacifik má tiež svoje čaro. Aby som možno pre ľudí odporúčil, zastrčené miestečko, volá sa Zipolite, má takú svoju atmosféru a bolo to jedno z najkrajších miest na tej pacifickej strane Mexika. A akým spôsobom je najlepšie sa presúvať medzi týmito miestami? Tak ja si myslím, že najrýchlejšie je práve tá letecká spoločnosť, ktorá vykonáva takéto vnútroštátne lety a majú tam vyše 1800 letísk, takže je to asi tak aj najrýchlejšie. Majú tam aj železničnú sieť, ale tak možno nie je až v takom výbornom technickom stave, takže skôr možno tou leteckou spoločnosťou. I keď tá železnica bola tam prevažne veľmi využívaná v minulosti na 26 000 kilometrov, ale tým, že ten technický stav nezodpovedá tým štandardom, tak museli ju aj zmenšiť, takže teraz sa používa asi okolo 17 000 kilometrov. Inak tá cestná sieť je pomerne hustá. Na tom Yucatáne sú cesty, ktoré sú rovné ako špagety, takže ten presun je tam pomerne jednoduchý. No a čím sa ide teda viac do vnútrozemia, tak tie cesty sú v takom dobrodružnejšom stave. Ale kto by sa chcel vydať na takú dobrodružnú cestu, tak určite áno. Je to zaujímavé aj je trebárs autom. Presne tak. No, ja som teda Mexiko prešiel naozaj velikánsky kus a po zemi. A priznám sa, že videl som kolajnice v Mexico City asi 50 metrov z jednej strany cesty na druhu. Vlak som tam nevidel. A samozrejme, keď sa niekto chce presúvať nejak rýchlejšie, na väčšie vzdialenosti, tak to lietadlo asi. Ale keď človek chce cestovať po tej krajine, tak po nejakých kúskoch a vždy sa zastaviť a niečo si pozrieť, tak úplne super, majú oni autobusy, veľmi lacné, úplne v pohode. Čo je dobré, kebyže niekto chce cestovať, tak je lepšie si priplatiť za nejakú prvú triedu. Mne sa raz stalo, že prvá trieda bola to asi druhá, tretia. Akože bolo to v pohodičke, také dobrodružnejšie s tými Mexičanmi. Nebol to nejaký veľký problém. Majú všetky autobusy, záchody, klímu. To potom skôr klíma, niečo podobné ako tu, že treba si 30 stupňov, ale treba si zobrať niečo na zakrytie oblečenia, lebo tam je potom 15 stupňov vnútri. A ja keď môžem odporúčiť ľuďom, choďte tým autobusom, zastavte sa v tých krásnych mestách, mestečkách, naozaj v tom Mexiku, kde sa zastaví človek, tam je čo objavovať, je to nádherná krajina a úžasní ľudia. Ešte by som podotkla, že v západnej časti Mexika sa nachádza tá pacifická magistrála. Má vyše 4000 kilometrov na území Mexika. Ona sa vlastne ťahá od Aliašky až po Ohňovú zem. Tá má 25 000 kilometrov, ale tá trasa tiež je veľmi zaujímavá, tých vyše 4000 kilometrov, keď sa prejde pozdĺž toho pobrežia západu, teda západnej časti toho Pacifiku. Veľmi obľúbený je v poslednom čase aj gastroturizmus. Ja už som aj na úvod spomínala tie mexické špeciality. Čo vám tam najviac chutilo? Čo nám môžete odporučiť? Tak mne chutí asi všetko v Mexiku. Strava je veľmi pestrá. Ja milujem zeleninu, milujem aj ovocie. Toho ovocia je tam veľmi veľa. Či už je to čerstvá papája, ananás, mango, alebo rôzne iné exotické ovocie, ktoré sa u nás ani nepredáva, alebo ani ho nedostať. Ale všetko to chutí výborne, pretože tam to slniečko, tým, že Mexikom prechádzajú 4 pásma, tak je tam aj subtropické, aj tropické, tak cíti to aj na tom ovoci, alebo aj na tej zelenine. No, snad netreba ani nejak spomínať možno to tacos alebo burritos, to je také typické, ale dostať to aj u nás, robia to na niekoľko stoviek variácií a veľmi chutné je aj meso. Pripravujú ho s rýžou, s fazuľou, ktorá je tam od nepamäti, čili papričky, potom sú tam rôzne zeleninové pasty, veľmi výborná je avokádová, guacamole, no a keď ste
pozdĺž toho pobrežia, či už na východnej alebo západnej strane, tak úžasné sú ryby. Vynikajúce sú krevety na cesnaku, takže tá kuchyňa je veľmi pestrá a tým, že je tam veľmi veľa obyvateľov, mnoho národov sa tam dostalo, tak nachádzame tam americkú kuchyňu, indiánsku, tú teda pôvodnú. Samozrejme, tu tvoria kukurice, tu rôzne druhy kukuríc, kukuričné placky sú veľmi typické, alebo tá fazula na niekoľko spôsobov, alebo tie čili papričky, tie sú všade sa aj predávajú na tom trhovisku. Na tých trhoviskoch sú dostať mnohé rôzne chute. Čím ide človek viac do vnútrozemia, tak aj tie chute sa samozrejme menia. Veľmi dobré je aj dusené bravčové, to je také typické na tom Yucatáne, pokčok alebo limetková polievka je výborná. Tiež tie nápoje, ryžový nápoj, horčata, ten tak skľudňuje ten žalúdok, alebo napríklad aj aqua de chaya. Je to niečo podobné ako špenátové lístky a pridáva sa tam napríklad aloe vera, chutí to úžasne. Takže určite odporúčame potom aj tú miestnu kuchyňu, ale tým, že sa tam dostali rôzne národy, tak je veľmi, veľmi pestrá, rôznorodá. A vám čo najviac zachutilo v Mexiku? No, tak ja sa priznám, že ja som vegetarián, takže jeden z tých dôvodov je tá úžasná zelenina, ovocie. To je ako ťažko, to je jedna z takých nepríjemných vecí toho cestovania, je to, že keď sa človek vráti, tak potom tuto má problém to akože tropické ovocie jesť. Takže keď pôjdete, kto má rád ovocie, zeleninu, tak naozaj úžasné. Niektoré ani tie mená, názvy tých ovocí, to sa nedá ani zopakovať, nie to ešte si zapamätať, ale ešte nejaká marakuja, proste karambola, úžasné pomaranče. Keď pôjdete po ulici a uvidíte malý stolík s veľa pomarančami, nejakými mandarinkami, väčšinou robia džús a robia, úplne sú šikovní, tak rýchlo pol litra džúsu, že vy sa ani neotočíte a už máte plný pohár. A úžasný čerstvý džús z pomarančov alebo aj z iných ovocí, úplne výborné, to na to sa vždy teším a odporúčam. Potom z tých nejakých reštaurácií, kuchyň, ako bolo spomínané, tak dá sa tam nájsť dokonca aj pizza. Ale je veľmi často pre vegetariánov napríklad veľa vajíčka a samozrejme všetky placky od vymyslu sveta, všetky kukurice od žltej cez zelenú až po čiernu, samozrejme fazule, rýža a samozrejme všetko s avokádom a rôznymi zeleninami a tie chute sú úplne úžasné. Ak by sa niekto bál, že všetko štípe, neštípe, oni to zvyčajne robia tak, že v reštaurácii vám dajú omáčky čili, slabšiu, silnejšiu a tam si človek to čili dá podľa seba. Mexičania milujú ešte aj samozrejme pivo, no a ja by som ešte chcela povedať, že vďaka Mexičanom, ktorí predstavili svetu čokoládu, milujú čokoládu určite všetci, takže aj tá čokoláda, predávajú sa aj čokoládové bôby, tie sú vynikajúce, no a samozrejme je to ešte aj tá tequila. A viete nám odporúčiť aj také praktické rady, ako je to s vízami, kedy je najlepší čas navštíviť Mexiko? Tak také najvhodnejšie obdobie je, keď nie je obdobie dažďov, keď začína obdobie suchá, teda od toho októbra, potom do konca apríla, je to také veľmi vhodné, tým, že sa dajú navštevovať aj rôzne tie pamiatky. A to obdobie dažďov, keď začína, tak neznamená to, že prší non-stop 5 mesiacov v kuse, ale cítiť teda, že je také vlhkejšie to podnebie a že viac môže aj pršať. Je aj obdobie hurikánov, takže tým pádom sa to môže trošku skomplikovať. Ale inak dá sa tam prechádzať celoročne, lebo Mexiko je také obrovské, že napríklad v tej oblasti toho Yucatánu tam je neustále nejakých 30-33 stupňov, ale sú tam zase vysoké pohoria, ktoré dosahujú výšku tých 3000 až 5000 metrov a tam sa nachádza aj sneh. A s tými vízami je to ako? A s tými vízami pre nás platí bezvízový styk na 180 dní, keď tam človek cestuje ako turista. A keď prídete po prílete na hranici, sa len vypíše taký migračný lístok a ten sa odovzdáva. To je celé. Takže to cestovanie je pomerne jednoducho tým, že nepotrebujeme tie víza a môžeme sa tam pohybovať 180 dní.
A prezrate nám ešte na záver, ako je to s bezpečnosťou. V súčasnosti vieme, že sa v Mexiku pohybuje veľké množstvo migrantov zo Strednej Ameriky, ktorí sa snažia dostať do Spojených štátov. Cítiť to tam nejako? Ovplyvňuje to turistov? Takže my sme tam boli prednedávnom, od decembra do januára, a keby ste mi to nepovedali, tak by som ani netušil, že tam nejakí migranti sú. Ťažko povedať, a koľko je tých migrantov, ale aj keby ich bolo veľa, to Mexiko je tak obrovské, že proste sa tam stratia. A nezažil som v Mexiku ani s migrantami, ani s Mexičanmi, ani s nikým žiadne nepríjemné, ani nič sa nestalo. Všetko bolo v pohode. Možno taký jeden zážitok, ktorý trošku som sa zlakol, že čo bude. Chcel som si urobiť nočný záber v Puerto Vallarte a na konci toho móla som si chystal foťák a neviem, či som tam niekoho zobudil s podmólom, tak vyšiel odtiaľ niekto úplná tma, teda, že daj mi 5 pesos, akože nemám. Ja som si len vyšiel tuto odfotiť, že dobre, že odkiaľ si? Slovensko. Čekoslovakia, a už kamarádi poznajú Československo a naozaj veľmi sú milí a žiadne negatívne proste nezažili sme. Dávate turistom pre istotu nejaké odporúčania, čomu by sa mali vyhnúť? Tak ak by cestovali individuálne, tak určite nezachádzať do nejakých takých opustených miest, tak určite dodržiavať nejaké také štandardné zásady tej bezpečnosti. Ale aj vláda sa snaží o vyššiu tú bezpečnosť a zvýšiť ju aj napríklad tým, že by chcela zamestnať nových 50 000 zamestnancov, ktorí by sa o tú bezpečnosť starali. Je to z radou polície, námorníctva, armády, takže aj takýmto spôsobom sa snažia o tú bezpečnosť, ale v rámci teda tých turistických destinácií je to pomerne bezpečné. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem za zaujímavé rozprávanie. Som rada, že ste prišli. Ďakujem pekne. Ja ďakujem za pozvanie a prajem príjemné zážitky ľuďom, ktorí sa do Mexika vyberú. Vám divákom ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Určite nás sledujte aj na budúce. Pozrieme sa spolu do Petrohradu. Dovtedy, dovidenia.